malo i skrz cez koleno, ale ja som už spomínal, že my sme tu kamaráti. Takže ako vidíme, dostávame sa úplne najjednoduchším zbraniam, ako sú krátke kopie. Toto boli kopie, než sme s nimi začali. Časom nám z toho poodlietávalo všetko. Hroty, aj tie konce okuté. Takže teraz máme aspoň palice. Ako vidíte, vďaka Kunstdesfechten sa jednoduchá zbraň, ktorou jednoduchý človek len vyšťuchával dopredu, zmenila na sofistikovanú zbraň, ktorá sa dala používať všetkými koncami, rôznym spôsobom zasahovať nepriateľa, kontrolovať jeho útoky, používať tie isté páky, ktoré fixujú a páčia zápestia, ako ste mali možnosť vidieť pri šabli.